Michal, vy pekne absolventka. Nikto nevyčítal. Čo nám všich čítať, potom dostaneš knižku. V tom, že je strašne nutná tá príprava toho hudobného odboru. Vytvárať si nechcem podceňovať, ty si kreslia, nechajú si tu vykresliť asi 2 týždňa na 3 hodiny, tak? A tanečníci zrejme tancujú, ale asi v tých činiakoch neviem, jak úplne. Ale tí muzikanti to majú fakt najťažšie a okrem toho, keď už to je na štúdiu, tak na tom pódiu, priamo na tom pódiu, sa tam už nedá proste nič zamlžiť. Ale keď vystupujú solo. Takže ja by som im poďakoval, že tá trpezlivosť, to je vina, to proste, to není 10 hodín, 20, to sú stovky tisícky hodín. Nielen oni, ale aj rodičia z začiatku trpia, potom trpia aj učiteľia trošku a časom potom už keď už netrpia, tak zase odchádzajú. Takže to také krásne, ale aj strácame proste tých našich mladých umelcov. Ja strašne dúfam, že sa zostanú pri tých nástrojoch. A že to, čo sa naučili, že za 5 rokov nezabudnú, pretože je to veľká škoda, keď si budeme niečo všetko pre to urobili. Takže a stále sa naozaj, že tí žiaci bývali chodia sem za nami a za učiteľmi svojich predmetov triednymi a poďakujú, treba sa opovedať, že prečo ste ma poriadne, to je jedno. Takže ešte raz moc ďakujem aj rodičom, vám, že ste vydržali, aj my sme to tu vydržali, celkom pekne. A do budúca veľa zdravia, šťastia, nech sa vám darí a nech nezabudnete na tie svoje učiteľe, na tie svoje nástroje.
pozitívnej energie a hlavne toho chtíču je stále ďalej a ďalej, lebo hudba je fakt život a ten život je hudba. No a ostatným prajeme teda, aby tá hudba vás sprevádzala celý život. Či už budete hrať na tom nástroji, že si možno sem tam zabrnkáte alebo niekomu druhému zahráte. Veľmi radi by sme boli, keby ste tu ešte ostali, lebo ako nielen sama za seba, ale myslím, že aj za všetkých pedagogov sami viete, aj vy, že doteraz to bola možno trošku taká drina, ale uvidíte, teraz to už bude proste radosť a hlavne aj pre nás, lebo ako viete, to je, či to je v bežnom živote, proste už teraz konečne môžeme to ovocie zbierať, vy nám odídete, takže dúfam, že teda si to trošku ešte popremýšľate a my budeme vám veľmi si radi, keď ostanete a ešte budeme viac a viac rozvíjať váš talent. Teraz už asi, keby ste chceli každým možno nejakú básničku povedať. Znamená. Má sa taká rodina atmosféra, to je pekná, taký nejaký vtip. Ale každopádne ešte raz, aby sme to uzavreli, aby ľudia fakt tlieskajú aj to, že boli potom. Takže ešte raz, prajem vám všetkým príjemný zbytok večera a pochváľte tých svojich synkov, dcery, že ani to dneska sa slúžia. Takže je to taký pomoc ešte pre nich.